Vítajte pri mojom ďalšom videjku a ideme na vlasy. Ja budem mať také 4 a mamina len taký cop horný, jak aj minule sme to mali, ale to zase bude také iné. A ja neviem, kto bude prvý. Možno ja? Ty? To je jedno. Poďme tam zaj. Zima je. Je tam je psík. To by po mne vyskočí jak oné. Raketa do mňa vrazí, je poracmané aj na zem možno. Ale to určite nie, ale bude ma oblizovať, ale ja nechcem, aby ma oblizoval, chápete? To není normálne. Tento bies ma určite bude oblizovať, že? Mami. A ja sa teším na moje andulky. A som zvedavá, co mi povie na nechty. Aj to bies, lebo som si ich teraz dala. A kúpili sme to vtedy. A stalo to len 2 eurá, akože. Dobre. Fuj, samé. Nechcem povedať co. Jak to mám čo prekročiť? Fuj. Fuj. Yes, ideme na vlasy, lebo mi tu skače jak na trampolíne. Jak chodím, porad tancuje, mami, kúkni, jak tancuje, keď chodím. Netancuj jak v cirkusi, sme minule byli. Fuj, samé stopy sú tu. To čeho je? Že by sa niekomu alebo niekto spravil na svojho alebo na svoju sestru, na svojho brata alebo na svoju sestru prank. Ako myslím, že na brata a na sestru prank. Ja neviem na koho, to je jedno, že mu nafarbila alebo nafarbil boty. A možno tak. Alebo niekto si tam niečo namočil. A toto bude, dámy a páni, vlog. Takže ideme na vlasy, no. Ale to bude určite moja Andulka, jak ju budeš škrapkať s týma nechtama. Mami, jak ju budeš škrapkať s týma nechtama. On bude tak, ale jak jablko zhodené, ne? A jak budem ho škrapkať, toho Tobiasa, po krku, tak... Čo? Sa ti to odlomí, keď ho budeš škrapkať. A co mám? Nemyslím tak silno, ale tak jemno. Lebo si ich nechcem dať dole, pretože tam je také lepidlo, ktoré nevydrží. Ktoré nevydrží 24 hodín. Tam je taký lep, aby... Tieto sú pre deti, hej? Tieto sa mi ľúbili. Mami, ale vtedy majú lacné veci, že? Áno. To je najlepšie, že najlacnejší obchod. Mami, ja už viem vysloviť to ne. Co im? Budem ešte do kultúráku na Lecku, dobrá? Dobre. Ale ja budem čakať venku, lebo... Nebudeš, pôjdeš sa mnou. Ja tačam akože. Ja to neviem, ja to nemám jak vypnúť, nemám tu na stopnutí. Vidíš? Ja to mám iba hento a ja to nebudem stopovať. Tak počkám venku. Zatiaľ ja sa budem vyprávať s mojimi fanúšikmi a ale ja mám len 8 odberateľov, alebo 7. A to je málo, keď mám na ten druhém 500 do prčíc. 317.
A ja chcem mať 1000. Ale stačilo by mi aj 400, potom 500 a potom 600 a pokračovanie. Dobre. Ale dofarbili to. Kuknite. Stíhaš v pohode? Keby som nestíhala, tak... Hen, dyňa. Aha, to je melón. Či melón. Však ale to je dyňa. Však áno. A prečo tomu říkajú zelenina, keď to je sladké? Melón je ovoci. Áno. Napíši mi do komentáru, či melón je ovoci, alebo zelenina. Aby snad mi napíšu, lebo keď ne, tak stane sa, no. Labu. A mami, ale škoda, že... Lebo ja keď som si kúpila toto, co tam byl tento rúžový, že rúžopy, či rúžoby. Koľko máme hodín? Ukáž. 8:17. 10 minút. Jej, hen, tak nízosť. Hen, koľko ich tu je. Dobrú chuť. Ježiče, jaký mňušik. Ja sa musím mlezňať, preto tí vtačiky sú tak roztomilí. A preto sa tak mlezňam. Mami, hen, ďalší tam letí. Letí. Hen, neviem, či to vidíte. Počkaj, nehybem sa. Mami. Kvak, není tu. Kač. Kač, není tu. Ale ty vtačiky sú také bubíčky. Vajíčko. Ale ste dopadli teda. Co? Že ale ste dopadli v tej škole, že musíte ísť prvého do školy. No, prázdniny skončili. Čus? Ešte nie. Ne, ale... Ja neviem, či si počula už takú pesničku, že prázdniny skončili. Zajtra si budem Zuzanko všetko prať. Zajtra budem doma, dobre? Mami, co je podľa teba toto? Neviem. Žaba. Alebo keď má takýto zobák, to není. No dobre, tak to... To prečo ja som sa nezobrala vodu, ale to je jedno. Však vydržím nejakú dobu, však pôjdeme ešte dom a napijem sa tam. Ale ja nechcem, však minulo, ja neznášam čistú vodu a s bublinkama, to ne. To ja nemusím. Ne, ja chcem sladkú. Takže tak. Takže jede mašina. Ja furt ráda toto robím, mami. Toto. Furt ráda robím, keď búcham. Keď to ne, toto robím. Neviem, jak sa to volá, ale dobre. Ja chcem... No počkaj, včilka, kde je? Je to tu. Takže pôjdeme na vlasy a je. No, paráda. Odlomené s... ako sandwich. Alebo s... Ale... Dobre. Budeme sa o tom baviť. Dobre, o Pierko. Poza Pierko. Čau. Je furone. To vadí, jak mi to leze, ten na ruka. A dobrý den, no se jdeš tam. Tak je krásný.
prečo tie kamiony tak brnčá teda. Au, moja noha. Mami, No. ale ja bych si išla kúpiť dneska oné, kučíňa na oné, keby sme došli. Zuzanko, ja zaplacím vlasy, ja už tam neviem. Škoda. Do 15. je ešte veľmi ďaleko. To je tá ona, tá. Neviem, to valina to je. Či jak sa volá. Nie, to je to valina. Nie, ale prečo donútra. Dobrý deň. Ako sa máš? Dobre, Ty si krásna. ďakujem. Tam ideš? Ideme na vlasy. Aha. Budeme také 4. Super, bude dojde, já sem pozem, dobré? Dobré. Ahoj. Tata ma už pozná. Povedala? Neviem, nerozumela som mi, že a čo, to som čo. Neviem. Čo sa deje? Politici sa majú hojiť. Aha. Nebudem to radši natáčať, lebo nebudem to ne? Jak to, že majú motorku? Ja som to By nevidela. nemali mať motorku. Čo? Že proč by nemali mať motorku? Ja som nevidela. Sa len tam koľko ide. Ty kokos. Oh my god. Strážiť, Ježiši. víš? Ale mne sa tie autá ľúbia. Okrem toho. A mne sa hento auto strašne ľúbi. Toto. Ale vedľa to sú to policajti. Do prčic. Ojoj. Jereku, Ideme do cesty. Musím, aj keď som nechal. no, Keby sme nedostali do držky. Do držky. No, to to byť do zánka. no, Lebo tam sa zátara. ojoj. Čo mi je mamia? Dobre si skúkali na mňa. Radšej budeme natáčať, budeme ale radšej do telefón. Ospravedlňujem sa. Tak to bude lepšie takto, ne? Sú to policajti. Neprčiť. Počkaj, skoro. Umila ten necht. Skoro si ho dala dole. Nevadí. No. A skoro sa zdala aj ty dole. No, keby som spala tu, na ten kopec, by som sa šmykla. Koľko máme tých hodín, moja? Ježiš, skoro som treskla. 8:25. Však ty sa ho pýtaj, či ona tam nemá vecko? Nevím. Už to neviem. No, dobre. A to len dneska? Áno. No, budú to
budu to opratovat. No, budu muset. No. Mami, prečo robia hen takú blbú šmíklavku? Nevím. Však by sme sa točili okolo. To je úplne divoká, že? No, Napíš, pohyb. maminka. 5 minút máme hlavku. Dobre. To sa môže hen tak šmíkať, ešte ju počmárali. Tam to voní. To je taká dobrá vôňa. Jak hranolky. Mi to voní. Strašne. Co mi robíš tú ruku? Co si mi také ideš? Au! Ježiš. Mami, No, ja sa vždycky vlastne pred vtákama, lebo som miniušik. Ale ja sa strašne teším na môjho Elvisenka, pretože on je taký zlatý. A jak mi tatina poslal to video, co mi natočil Andulky, tak on bol taký rozprašený s týma skutkama. A jak to robia vlastne? nevím. Možno, že... Načíchajú. A potom jak sa to pery sa zdvihne. A mne sa to ľúbi, jak sa im to pery zdvihne. A budú vypadať jak najedení. Čuješ to? Aha. Niekde nejaké letadlo letí. Alebo co, ja neviem. Konečne chválim. Mimo som on nedal nohu, tak som zabrzdil. Hora. Ešte len možno aj 3 minúty. Čo už sme tu? Už? Aha! No, ja som videla na Facebooku to video, jak má hen tam to kaderníctvo. A môžem tam natáčať? Ja nevím. Tak sa opýtame. Môžem sa ja opýtať? Nevím. Ja som to videla na Facebooku. Ja neznačam také veľké schody. Toto to je. Noci. Vidím. Tam. A ja sa spýtam, že môžem natáčať, lebo ja... Keď nie taká. Dobre sme. No. Ryder. Krásne sú tie vlasy. Také to bych nechcela síce na telefóne. Radšej to bude ticho. Ale ja sa tak spýtam, že môžem.
8:30. Se to jako dopad. No ale já jsem strašně smutná, já jsem sladkou vodu, místo čisté. Dobré ráno. Snad jste neutekali. Ne. Ideš prvá? No dobre, tak poď. Poď, posun sa. A jakú farbu chceš? Ona chce ty 4 copy, že? Áno. Povedz mi farbu, ja ti ukážem. Růžovou. Čisto rúžovú? Ešte rúžová. No, keru. Tuto. Tu? Táto ho tuším prvá, že? Trošku. Trošku? A je prázdninovala? Dobré. Nič, no príde prázdniny. Katastrofa aj to počasí. Však toto. To nebylo ani leto. Tak Presne. ne, že prázdniny,